Milí šiestaci, začíname nový tematický celok, ktorým je dejiny Rímskej ríše. Takže budeme sa rozprávať po starovekom Grécku o dejinách starovekého Ríma. Na začiatku samozrejme si rozdelíme teda tie dejiny, podobne ako sme to delili napríklad pri starovekom Grécku, aby sa nám to teda prehľadnejšie učilo. Tak dejiny Rímskej ríše sú rozdelené na obdobie Rímskeho kráľovstva, potom tu máme Rímsku republiku a potom tu máme Rímske cisárstvo. Takže pričom v starovekom Grécku sme mali až 5 období v dejinách starovekého Grécka, v prípade Ríma to budú iba 3. Áno, takže ešte raz. Rímske kráľovstvo, Rímska republika a Rímske cisárstvo. No, teraz si povieme niečo o prírodných podmienkách, takže čo určite ja budem chcieť, aby ste vedeli, že teda rozprestierala sa Rímska ríša najskôr, teda na Apeninskom polostrove. Najskôr to bolo teda jedno mesto, postupne si Rímania podmanili celý Apeninský polostrov a postupne začali expandovať, to znamená, začali si podmaňovať aj ďalšie územia. Ale k tomu sa dostaneme postupne. Čiže na začiatok, aby ste vedeli, že Rím teda ležal a leží na Apeninskom polostrove. Na ďalšom slajde máme teda to rozloženie kmeňov na tom Apeninskom polostrove. Pre nás zatiaľ budú najpodstatnejší teda Italikovia, alebo teda italické kmene, ktoré sa usídlili, ako vidíte, v strede Apeninského polostrova. Tu nám máme Rím, k nemu sa dostaneme o chvíľočku. Čiže v strede Apeninského polostrova sa usídlili italické kmene. Ja budem od vás chcieť teda 2 z týchto italických kmeňov, a to sú Latinovia a Samniti. Čo sa týka Latinov, tak práve ich označujú historici ako zakladateľov mesta Rím. Avšak my si, čo sa týka Ríma, povieme ešte aj legendu, ktorá sa viaže k založeniu, a tam si povieme o 2 bratoch, o ktorých ste možno už aj počuli, teda najmä tú legendu. Takže podľa historikov sú zakladateľmi mesta Rím práve italické kmene Latinov. Áno, keď by sme si to chceli premietnúť, italické kmene je napríklad ako keď my patríme k slovanským kmeňom, a tieto slovanské kmene sa delia na Slovákov, Čechov, Poliakov, Bulharov, Chorvátov, Rusov, Ukrajincov a tak ďalej. A podobne to bolo aj v prípade italických kmeňov, to je vlastne taká celá skupina kmeňov, a tie sa potom vo vnútri delili na menšie skupiny. A k ním patrili napríklad Latinovia a Samniti. Áno, ono ich bolo samozrejme o mnoho viac. Mne budú stačiť tieto 2 italické kmene, aby ste poznali. Čiže Latinovia a Samniti. A keď sa budem pýtať podľa historikov, kto založil mesto Rím, tak budú to práve Latinovia. Dobre, môžeme, keď už tu máme tú mapu, môžeme si pozrieť, kto ďalej obýval Apeninský polostrov. Takže vidíte, na severozápad od italických kmeňov sa usídlili kmene Etruskov, potom na sever máme Keltov a dole na juhu, to je to rúžové, také, vidíte tu na pobreží, tak toto územie patrilo Grékom. Vidíte taktiež, že aj Sicília je rozdelená medzi tieto kmene. Áno, čiže Gréci mali aj, teda vidíte, pobrežie Sicílie. Takže na severe Kelti, severozápad Etruskovia, v strede italické kmene Latinov a Samnitov a na juhu, to boli Gréci. Takže ideme k tomu vzniku Ríma. Mesto Rím vzniklo v roku 753 pred našim letopočtom. A vlastne my dnes preberieme to obdobie kráľovstva, ktoré je asi teda najjednoduchšie.
No, takže hovorí sa, že teda podľa legendy mesto založili bratia Romulus a Remus. A vlastne títo dvaja bratia sú podľa legendy známi tým, že ich vychovala vlčica. Preto vlastne máme aj vlčicu ako symbol Ríma. Áno? Čiže podľa legendy týchto bratov Romula a Réma vychovala vlčica. No a tam sa hovorí, že potom títo dvaja bratia sa teda pobili alebo teda súperili o to, kto bude kráľom Ríma. No a vlastne nakoniec teda z tohto súboja vyšiel víťazne práve Romulus. Takže on sa stal prvým kráľom a tu na máte hneď ho vlastne ako prvého. Áno, že potom na najbližšej online hodine si prečítame aj z učebnice, teda ako ten súboj prebiehal. Alebo poprípade môžete si to prečítať aj ešte doma do najbližšej online hodiny. Takže vidíte, že v období rímskeho kráľovstva sa vystriedalo 7 kráľov. Prvým bol teda Romulus, ktorého som vám spomenula ako víťazného brata v súboji so svojím bratom Rémom. No a potom tu máme teda celkovo v období rímskeho kráľovstva sa v Ríme vystriedalo 7 kráľov. Do pozornosti vám dávam kráľa predposledného, Servius Tullius, ktorý bol etruského pôvodu. No a potom tu máme posledného, Tarquinius Superbus. Máte ho aj v poznámkach, ktorého budem chcieť vedieť z hľadiska, že bol posledným rímskym kráľom. Potom vlastne Rímania tohto posledného kráľa vyhnali z Ríma a vytvorili si republiku. Takže potom na ďalšej hodine sa prehúpneme do ďalšieho obdobia a to je obdobie Rímskej republiky. Takže naozaj, čo sa týka Rímskeho kráľovstva, veľmi jednoduché. Ak by sme si to spojili s poznámkami, ktoré máte už na tole 81, tak tu na v prvej časti máte teda dejiny starovekého Ríma delíme na 3 obdobia, to, čo som vám povedala, čiže kráľovská doba, Rímska republika a Rímske cisárstvo. No a potom tu máme tú kráľovskú dobu. Teda, že vzniká na Apeninskom polostrove, to sme si povedali. Áno, Rím, tu nám máte kmene Italikov a tiež som vám spomínala teda aj kmene Latinov, ktoré podľa historikov teda Latinovia sú práve tí, ktorí Rím založili. Tu nám máte trošku podrobnejšie, som vám rozpísala teda tú legendu. Áno, že podľa legendy po porážke Troje sem prišiel trojský hrdina Enea so svojimi druhmi, kde sa oženil s miestnou princeznou a založil mesto Alba Longa a práve jeho potomkami boli bratia Romulus a Remus, teda zakladatelia Ríma, podľa ktorých podľa legendy teda vychovala vlčica. Áno, no a aby ste tiež vedeli, že symbolom Ríma bola teda vlčica. Máte tu rok, teda 753 pred našim letopočtom, že vtedy bol Rím založený. Tiež tu máte ten počet, teda z tých 7 kráľov. No, máte tu prvého, teda Romulus, tak ako som spomínala, predposledného Servia Tullia, ktorý bol etruského pôvodu a potom tu nahore máte posledného kráľa, hej, ktorým bol Tarquinius Superbus, a vlastne Rímania ho vyhnali a zakladajú republiku. Čiže dnes naozaj len taký úvod. Poprosím aj prepísať poznámky potiaľ. Áno, na tole 81 ich máte celé, ale budete si ich písať teda postupne. Kto si poznámky vytláča, kľudne si môže vytlačiť naraz všetko. Kto prepisuje, tak stačí zatiaľ do najbližšej hodiny, stačí potiaľ teda po Rímsku republiku. Potom na najbližšej hodine sa presunieme na Rímsku republiku. V prípade akýchkoľvek otázok, kľudne ma kontaktujte cez EduPage.